Tak aktéry, kteří tam jsou, nevidíme aj podobných aktérů v globalizaci, že teda jsou hovorí se teda o ekumenismu, hovorí se o něčem jako New Age. Ano, máme tu něco také. Dále se hovorí takisto a identifikují se ano, vo světě a v těch světových silách. Ty světové si stělesňují takisto. Takisto různý aktéry. A ta světová. Takisto ano, je tu problém ano, informací, jazyka. Toto všechno tu takisto máme, ale v té globalizaci to vidím jako vyvážené, ale už povedzem, v našich skromných pomeroch, tak to vidíme disharmonicky. Pričom pokud je to v té globalizaci, tyto aktéry takisto vystupují a sa doplňají, hoc je to teda tato globalizácia, nemůžeme s ňou souhlasit a ona vlastně ani sa nikdy nenaplní. Nemůže člověk zjednotit všetkých lidí. To je nadludské síly, to je z filozofického hlediska. Nemůže globalizácia sa uslučit z dola. Je to utopia. Ano, to je utopia. To je utopia. No a tam takisto máme to, vidíme, že teda ako pokiaľ tieto zložky sú nevyvážené a dejiny spoučujú o tom, že väčšinou sú nevyvážené, než ako vyvážené, ako sú tu prezentované, ale tak, ako sú tu prezentované, sú veľmi dôležité, tak má to teda negativné, má to takýto negativní dopad. A aj čo sa týká no, týchto, my povieme, ano, že človek je rozumový živočích, ale je to všeobecné konštatovanie, je to všeobecná vlastnosť, ktorá sa traduje dodnes, ale nie je to nejaká vyčerpávajúca alebo determinujúca charakteristika. Lebo musí byť už tým, že je vo vzťahu k tým ostatným zložkám, teda vlastnostiam. A tieto vlastnosti sa ano, v priebehu dejín sa stávajú skupinovými. Ano, človek je v jednom jednotlivec, ano, je rozumový, koná a tak ďalej, ale dnes sú samozrejme sú to skupiny a dnes ano, konajú v svetovom merade. Ale globalizácia sa nemôže ano, podariť, nemôže človek teda zdolá, nemôže zjednotiť celé ľudstvo. Je to nie, ano, takýto, skutočne takýto univerzalizmus. Ja by som teda na to nadviazala, tak potom je projekt Európske únie v poriadku, keď to smeruje k tejto globalizácii? Tak Európske, áno, projekt Európskej únie je projekt, áno, je teória, sú nejaké inštitúcie a je aj konkrétna politika, rozhodnutia. Vieme, že v Európskej inštitúcii pôsobia, áno, teda v tejto integrácii inštitúcie, ktoré nikto nevolí. To znamená, že sú ovplyvňované od inakiaľ, ktoré dnes už európsky občan, ano, v Maastrichtskej zmluve je napísané, že ustanovuje sa európske občianstvo. Tak európsky, ano, tak sú tam, tieto inštitúcie sú nevolené a sú mimo kontroly. Tak ako prestal byť kontrolovateľný aj Alexander Veľký. A hlavne nikto ho skoro nikto z občanov Únie oni nevie. Takže máme tu, ano, som občan Európskej únie, ale aké mám práva v porovnaní alebo reálne s ostatnými občanmi? Čo je, z môjho platu v priemeru odchádzajú 2/3, ale z platu
evropského občana Francúza, tak neodcházejí dvě tretiny z každého platu. Ale aj on je občanom EU a já jsem občanom EU. Pričom je tam uvedené po proteste Dánov, tam, museli tam na návrh Dánov potom dať, lebo Dáni to odmietli, že európske občanstvo nenahrádza občanstvo daného členského štátu. Ustanovujeme európske občanstvo, ale nenahrádza občanstvo členského štátu. Takže tak toto je, ale keď teda, tak potom akým som, aký nejde o to, že máme všetci teda mať rovnaké, ale máme byť svedkami vyrovnávania. Že je tu trend, ano, tie rozdiely, ano, sa zmenšujú, stierajú, ale nie sme svedkami toho. Sa prehlbujú. Nožnice sa roztvárajú. Roztvárajú sa nožnice. Proklamovaná filozofia prijatia euromeny práve bola v tom, že sa budú vyrovnávať tie rozdiely, že vy budete mať podobné ako ten francúzsky občan tie výdavky a práve, že výsledok v praxi je empiricky nejaký, je presne opačný. Takže v podstate to je to v praxi vidno. To znamená, že ľudia, aj čo sa týka ekonomických práv, tak euro rozdelilo. Rozdelilo. Je to destruktívne. Teda euro občanov EU rozdelilo. Prehlbilo a vlastne sa stalo nástrojom vysávania bohatstva z jedných krajín a do druhých. O čo viac, že euro nepatrí Európe. Takže malo ostať nejaké euro ako prevoditeľné, začalo aj takto EQ, že prevoditeľná mena. To malo ostať. A sú také reči, že buď sa vrátime k národným menám, alebo k prevoditeľnému euro. Včera tu bol prezident Európskej únie a nemal také reči. No tak bol optimista, áno, veľký optimista. No tak príde na Slovensko, čo